Vítam ťa pri riadenej meditácii na zmenu tvojho myslenia. Predstav si myseľ ako záhradu. Keď sa o ňu nestaráš, kopec buriny, žiadna sviežosť a na tom práve dnes budeme pracovať. Dodáme tvojej mysli pokoj a dáme jej pozitívne sugestie. Nájdi si prosím polohu, ktorá bude tebe príjemná. Ja preferujem ľahnutie na chrbát a ruky položené pri tele. Môžeme začať. Zatvor svoje oči. Začni sa zameriavať na tvoje chodidlá. Vnímaj vnútorne každý prst na svojich nohách. Teraz sa presunieme na lítka. Vnímaj svoje nohy. Vnímaj svoje kolená. A taktiež sa zameraj na svoje stehná. Je úplne v poriadku, pokiaľ cítiš, ja to volám mravčenie v tele. Práve tým upokojujeme tvoje telo. Zameraj sa taktiež na svoj zadok. Vnímaj aj svoje brucho. Cítiš, ako pomaly sa začína uvoľňovať každá časť tvojho tela. Vnútorným zrakom vnímaj aj svoje ruky, čo tak palec na pravej ruke. Vnímaj všetky prsty na svojich rukách. A nakoniec sa presunieme na tvoje srdce. Vnímaj tlkot svojho srdca. Tlkot života. Dýchanie si možno doteraz ani neuvedomoval. Preto ideme dýchať. Sprav zhlboka nádych, chvíľku ho podržíš a následne všetok vzduch vyfúkni. Môžeme začať. Poďme ešte raz. Nádych, zastav aspoň na 3 sekundy a vyfúkni. Posledný krát. Veľký nádych a všetok vzduch, ktorý je v tebe, vydýchni von. Cítiš sa príjemne a uvoľnenie. Je v poriadku, pokiaľ sa nevieš naplno sústrediť. Dôležité je, že tvoje telo sa uvoľňuje. Zameraj sa na svoju 5. čakru. Tá je umiestnená v hrdle. Predstav si energiu, ktorá prichádza z vesmíru. Je to akýsi kvír energie. Kľudne jej daj farbu. Môže to byť oranžová, zelená, žltá alebo modrá. Je to len na tvojej predstavivosti. Táto energia
obklopuje celý tvoj krk. Je ako keby prilepená na celom tvojom krku. Kľudne môžeš vyskúšať mierne hmkať. Pri každej vibrácii si predstavuj, ako tá energia čistí celý tvoj krk, celú tvoju 5. čakru. Začni vdychovať túto energiu. Vdýchni ten vír, ktorý sa odráža od hrdla. Každým výdychom vnímaj, ako odchádzajú negatívne myšlienky, ktoré sú v tvojej mysli. Tvoja myseľ sa práve teraz čistí. Prechádza transformáciou. Po dobu aspoň 1 minúty pokračuj v dýchaní a vnímaj, ako posielaš preč veškerú negativitu. Energia sa teraz presúva na tvoju 6. čakru. To je čakra medzi obočím. Vnímaj, ako sa energia pomaly zužuje a špecifikuje sa najmä na stred medzi obočím. S nádychom príjmi čistú energiu, ktorá prináša zmenu myslenia a prináša samozrejme pozitívne myšlienky. S výdychom idú všetky negatívne myšlienky preč. Nádych a výdych. Všetko negatívne, čo v tvojej mysli, v tvojej záhrade rástlo, je preč. A ty si užívaš tok pozitívnej energie. Pokračuj zase po dobu 1 minúty s dýchaním. Vdychom prijímaš všetko dobré, s výdychom odplavuješ všetko negatívne. Pomaly energia začína odchádzať, pretože splnila svoj účel a je absorbovaná v tvojej mysli. Cítiš sa úžasne. Pousmej sa a
Vnímaj tú pozitívnu energiu v sebe. Túto meditáciu vykonávaj aspoň mesiac pre úplné transformovanie tvojho myslenia. Nechám ti ešte minútku príjemnú hudbu a začni pomaly otvárať svoje oči.